Je tu ďalší diel série anglicky s tým. Čaká ma tu precvičovanie na mieru. Tretia lekcia z troch. Táto nová budova je nemocnica. This new hospital is naopak. Building is a hospital. Máš čas budúci piatok? Are you free next Friday? Naše izby sú skvelé, báječné. Our rooms are wonderful. Chcem tričko s obrázkom Prahy. I want a t-shirt with a picture of Prague. Páči sa ti táto veta? Do you like this sentence? Chcem kúpiť pivo pre svojich kolegov. I want to buy beer for my colleagues. Tuším, je tam ešte Ačku takto. Pondelok je vždy taký šielený. Monday is always so crazy. Je tak som alebo alzo. No, nemám to takto. What do you know about Poland? Čo vieš o Poľsku? Ona je v našom dome hosťom. She is a guest in our house. The gym in this hotel is not very big. Posilovňa v tomto hoteli nie je veľmi veľká. Aké je vaše priezvisko? What is your last name? The glass is full of water. Pohár je plný vody.